o čo ide? Máme tu na pripravené stoličky. Tie stoličky sú tvare svadobného koča. Prečo si ty šofér? Pil si? Ja si vyvezať! No ticho už. V podstate ide o to, že sa zahráme na jednu scénku a tá scénka sa bude priamo týkať našich mladomanželov a vás ostatných. Takže tieto stoličky sú rozložené v tvare svadobného koča a každý jeden člen tohto svadobného koča bude mať svoju úlohu. A to vie. Tak poďme teda postupne. Takže tu napredu máme koníky, že? A biele. Výborne. Koníky budú mať veľmi dôležitú úlohu a to vie, čo myslíš, aká? Mám airjet? No ty nie, vy budete cváľať, čože eržať. Ale eržať budeš vtedy, keď sa povie kôň, záprach, hej? A takým spôsobom, keď povieme napríklad kone, hej, tak sa postavíte, vyskúšajte sa postaviť. Keď sa postavíte, urobte Dobre, tak si sadkajte si a ideme. Kone? Výborne, sadkáme si, veľký potles pre koníky. Výborne. Takže koníky máme nasičené, dobre? Dobre, okej. Tu na povode máme 4 kolesá. Po obvode máme 4 kolesa. Takže pravé predné koleso, ľavé predné koleso, pravé predné koleso, ľavé zadné koleso a pravé zadné koleso. Keď sa povie záprah, kolesa, koč, tá vaša úloha bude, že sa postavíte a začnete tlieskať a budete sa točiť okolo obvodu celej svojej osy. Ale nahlas budete si, takže sadnime si a ideme koč a tlieskame a točíme sa. Veľký pokles pre nich. Výborne. Výborne. Takže naši mladomanželia, keď sa povie Nemáme. Keď sa povie ženích, nevesta, tak vy sa postavíte, alebo král, kráľovna, dáte si pusinku pekne a sadkajte si. No, a tu nám mladý muž, ten vie velice dobre, čo ho bude čakať, aj vieš, jasné. Ja som nie, nemôžem išť. Ty si vôbec, vieš, ty ešte len budeš piť, neboj nič. Ty ešte len budeš piť. No, tvoja úloha je aká? Čo myslíš? Ja neviem naozaj. Dobre, takže jeho úloha je taká, že on bude ovládať tento celý koč. Hej? To je šéfko toto, pozor, toto je šéfko túto chvíľu. Takže kočíš, hej? Keď povieme slovo kočíš, tak tvoja úloha bude, že okolo celého koču obehneš, dobre? Takže si to nacvičíme, ale nie okolo koní, ale nie okolo koní, iba okolo koču, takže ideš. Takže posunite sa dozadu, poprosím. Maminka svadobná, posunite sa dozadu. A ideme. Kočíš a ideš, ale tréning, toto je tréningovo, počúvame. Ideš. Tak, sadkaj si. Dobre, každopádne, aby tam bolo miesto trošku. Budete lepšie vidieť, poďte sem. No výborne, takže sme si... Ale úplne dozadu s tou stoličkou, aby sme nezavádzali. Dozadu stoličkou. Bude zavádzať stolička. Nemôžete dať do strany. Asi nie. No dobre. OK, takže, vážení svadobní hostia, svadobný koč je pripravený. Aj koč je pripravený a jednotlivé časti koča, ideme na to. Takže, milý kočiš, šup. Poďme. Privez koč. Koč. Pozor. Zapriahni kone. Aj ručičky. To je ono. Nevesta a ženích chcú ísť na výlet. No, síce je to trošku spomalené, ale my sa dostaneme do formy. Takže ideme na to. Kočiš odíde. Privezie koč. Zapriahne kone. A čaká nevestu a ženícha. Nevesta a ženích schádzajú dole schodmi a hovoria kočišovi. Sadni
Sa zbláznil, bratku. Kočíš. Sám si to vybral. Kočíš. Čo tu zješ, musíš si aj vybehať. Náš milý Kočíš. Dnes by sme sa chceli povoziť na koči. Je koč vyčistený? A konie očesané? No, trošku sa tie koníky polepšili, že? Výborne. No, perfektné. Kočiš odpovedal. Ja tu cítim rasizmus. Ty si tam sadol. Koč je pripravený. Konie očesané. A môže sa vyraziť. A tá koč s nevestou a ženichom si to balí pekným jesenným lesom. Kone bežia po ceste, pokryté pestrým listím. No, kone ani nejedli, ale jeržia. Výborne, super, perfektné. Po chvíli sa ženích opýtal nevesty, či si nechce dať malú pauzu. Nevesta súhlasí. A tak ženích hovorí Kočišovi. A môže ísť znova, že? Kočiš! Tak si daj si na dvakrát. Kočiš! Náš milý Kočiš! Zastav, prosím ťa, kone. A koč. Nevesta a ja teraz ženích si chceme trochu nohy natiahnuť. Kočiš zastaví kone. Nevesta a ženích môžu vystúpiť z koča. Kone dostali trochu ousa. No, aspoň ste sa trošku zabrzdili, že? Odýchli. A po malej chvíli nevesta a ženích znovu nasadli do koča a pokračovali ďalej. Potom sa však ozvalo silné škrípanie, búchanie. Takže vážení svadobní hostia, poďme, urobíme škrípanie, búchanie, poďme. Škrípanie, búchanie, veľké, silné. Tak ja už idem. Ženích vystrašený sa opýtal Kočiša. Kočiš, Ale som si ma nechal posadiť, si zvládne. Kočiš. Trošku rýchlejšie tempo, počúvaj ma. Kočiš. Odpovedal. Práve predné koleso sa polámalo. Kočiš zoskočí z koča a opravuje polámané pravé predné koleso. Hej, pravé, to je... Čo? Pravé zadné koleso a ešte všetky kolesa. No povedz, čo je koleca. A ženích sa spýtal opäť Kočiša. Dajte mu vodu. Kočiš, Treba mu naliať. Kočiš. Náš milý Kočiš. To nechcem vládo vypiť. Počkaj, ozaj to tam máš napísané. Vole, má to tam. Náš milý Kočiš. Je všetko v poriadku? Cítiš sa v pohode? Super, není tam Kočiš? Kondičku má. Kočiš ubezpečí Ja som to čakal. nevestu a ženicha, že kone a koč sú v poriadku a môže sa pokračovať v jazde ďalej. Keď prídu domov, priahne kone.
A zavedie ich do stajne. Nevesta a ženích hovoria Kočišovi. Kočiš! Kočiš! No šup, šup, šup! Veľký potres pre Kočiša! Náš milý Kočiš! Nemáš ešte svalovicu? Mám. Môžeme pokračovať ďalej? No dobre, takže ešte raz. Nevesta a ženích hovoria Kočišovi. Pohár vína to nie Kočiš! Kočiš! Náš milý Kočiš! V mene všetkých svadobných hostí ti chceme veľmi pekne poďakovať za to, že si veľmi kvalitne poviedol tento celý svadobný koč. Veľký potlesk. Samozrejme chceme poďakovať aj celému koču, to znamená kone, práve predné koleso, práve ľavé predné koleso, ľavé zadné koleso, pravé zadné koleso a nevesta žení veľký potlesk. Výborne, ďakujeme veľmi pekne na to scénku, bolo úplne nádherná. Kočiš, perfektný Kočiš! Hej! Výborne! Takže ďakujeme a budeme hneď pokračovať ďalej v tanečnej zábave, ktorá bude posledné tanečné kolo pred občepčením našej nevestičky. Takže si to užite, nech sa páči. Takže zoberte stoličky kľudne so sebou. Ja som vedel.